Takže, dneska tu opäť vítam všetkých fanúšikov nadácie SCP pri ďalšom čítaní záznamov. Dneska to bude trošku zaujímavejšie, bude to menej známe SCP. Okrem tohto prvého. Takže, dnešný program máme tu SCP-682, čože je tento krokodíl, tu je zle vidieť. Je to docela krátke, všetci to asi poznáte. Kto sa aspoň trochu v SCP orientuje, je to veľmi známe. Potom tu máme SCP-169, Leviathan, ktorý je už menej známy, ale pár ľudí to pozná. A potom tu máme SCP-2122, ale to som si musela preložiť prekladačom, lebo není to preložené na českej stránke. Prečo to dúhové. Takže som na anglickej stránke a mala by to byť niečo ako čierna diera. Toto úprimne nepoznám ani ja. A je to prvé čítanie tohto záznamu. Moje, takže, dobre. Ideme sa vrknúť na SCP-682. Objekt SCP-682. Trieda objektu Keter. Špeciálne zadržiavace procedúry. Inak ešte sa predom ospravedlňujem, že niektoré slova z češtiny nebudem vedieť preložiť. SCP-682 musí byť zničené, ako mile to bude možné. Jak to preložiť? V túto chvíľu neexistuje žiadne nadáci dostupné prostriedky, ktoré by dokázali zničiť SCP-682. Iba spôsobiť masívne fyzické poškodenie. SCP-682 by malo byť uzavreté vnútri miestnosti o rozmeroch 5x5x5 metrov s 25 cm tlstým vystúženým nekorozívnym oceľovým plátovaním po celom vnútornom povrchu. Zadržovacia miestnosť by mala byť zaplavená kyselinou chlorovodíkovou, dokiaľ nebude SCP-682 plne potopené a znehybnené. Na akékoľvek pokusy SCP-682 o pohyb, rozprávanie či únik z kontajmentu musí byť rýchlo reagované plnou silou, ktorú okolnosti vyžadujú. Personál má zakázané hovoriť z SCP-682 zo strachu, že by mohli vyprovokovať stav zúrivosti. Všetok neautorizovaný personál pokúšajúci sa komunikovať z SCP-682 bude zastavený a odvedený preč násilím. Kvôli častým pokusom o útek, obťažnosť zadržovania a znehybňovanie vysokej hrozbe porazenia nadácie. Musí byť SCP-682 zabezpečeno v oblasti dáta vymazané, tam není to tu napísané, aby ste chápali. Nadácia urobí, čo bude v jej silách, aby sa v okolí 50 km nikto nenachádzal. Popis. SCP-682 je veľký neurčitý plast neznámeho pôvodu. Zdá sa byť extrémne inteligentný a preukázal schopnosti komplexnej komunikácie pri svojom krátkom stretnutí s SCP-079. Inak SCP-079 je taká umelá inteligencia, to si určite tiež niekedy dáme, ale v tomto videu nie, možno na budúcom. SCP-682 chová hlbokú nenávisť voči všetkému živému, čo prekázalo biehem to neviem ako preložiť, pardon, niekoľkých rozhovorov za dobu, čo stravilo v nadačnom kontajmente. Výsť dodatok 682-B, to je nejaký dodatok, to si tiež potom môžeme pozrieť. SCP-682 má extrémnu silu, rýchlosť a reflexy. Avšak presné údaje sa líšia v závislosti na forme. Telo SCP-689 rastie a rýchlo sa mení. Zväčšuje či zmenšuje, jak konzumuje materiál alebo sa ho zbavuje. Získava energiu z čohokoľvek, čo zožerie
organického aj anorganického. Organického znamená, že to je živé, anorganického znamená, že to je neživé. Trochu z biológie, len aby ste pochopili. Trávenie je naponáhle filtrujúcimi žiabrami vnútri noziel, ktoré sú schopné oddeliť použiteľnú hmotu od kapálneho roztoku, čo mu dovoluje okamžitú regeneráciu aj cez ponorenie do kyseliny. Regeneratívna schopnosť SCP-682 regeneratívne schopnosti SCP-682 sú ohromujúce. A SCP-682 bolo videné, ak sa pohybuje a hovorí, keď 87% jeho tela bolo zničené alebo bolo odumreté. Inak toto je zaujímavé. Ja som si myslel, že on, keď je v tej kyseline plno ponorený, sa regenerovať nemôže. Toto je zaujímavé. Pokračujeme. V prípade úniku z containmentu musí byť SCP-682 nájdené a znovu zaistené všetkými dostupnými mobilnými údernými jednotkami. Pričom tými s menej než 7 členmi nesmú zasahovať až do dáta, vycenzurované je to, bol počet zaznamenaných únikov 17 a úspešných únikov 6. Vis dodatok SCP-682-D. Dodatok SCP-682-B. Čas nahraného rozhovoru vycenzurované. Začiatok záznamu skok 0 hodín 21 minút 52 sekúnd. Doktor, tak prečo si zabil tých farmárov? SCP-682, žiadna verbálna komunikácia. Inak pri týchto SCP záznamoch takéto krátke, alebo aj dlhé, v úvodzovkách komiksy bývajú dosť časté. Doktor, keď mi nepovieš, skončíme s týmto pokusom a vrátime ťa späť do... Nedokončená veta. SCP-682, nezrozumiteľné. Ako čo hovorí, je nezrozumiteľné. Doktor, hovor na hlas k zamestnancovi triedy D. Daj ten mikrofón bližšie. SCP-682 boli nezrozumiteľné. Doktor, k zamestnancovi triedy D. Ten mikrofón má obmedzený dosah, daj ho bližšie. Zamestnanec D, pomočka 085. Má to zničený krk, chlapek. Pozri na nej. Ten nebude hovoriť. Vzdychne a vykrikne. SCP-682 útočí na telo D-085. Boli nechutní. Tam není súvislá veta. Doktor odchádza z miestnosti. Koniec záznamu. Dodatok 682-D. Úniky SCP-682. Prvý prípad. Zvládli agenti, agent, tam sú cenzurované mená. Zabitý v akcii. D-125 zabitý v akcii. D-027 zabitý v akcii. D-173 zabitý v akcii. D-200 zabitý v akcii. D-193 zabitý v akcii. Ja toto ani neviem, či mám čítať ako... Pardon, ale proste tu je agent zabitý v akcii, tu je len vypísané, to si... Neviem, prečítal som vám toto prvé a neviem. No, tu vidíte, ja zabitý, no. Vlastne tu len píšu, akí všetci zamestnanci boli zabití v akcii. Dodatok 682, možnosť zničenia. Toto je zaujímavé. Tu budú vypísané pokusy o zničenie. Toto som si čítal a mne to prišlo zaujímavé. Záznam udalosti 682-E18. Doktor sa pokusí použiť SCP-409 na SCP-682. SCP-409 je taký kryštál, ktorého keď sa dotknete, začnete kryštalizovať. Tiež si to niekedy budeme čítať, ale nie v dnešnom videu.
generál a doktor sa pozerajú. Vystavenie SCP-682 sa začalo trhať v bode kontaktu, čo spôsobilo masívne poškodenie oblasti. SCP-682 opakovane žiadal informáciu, čo mu bolo vystavené. Kryštalizácia započala, šíri sa omnoho pomalšie než normálne. SCP-682 prekazuje známky extrémnej bolesti a dostane záchvat. Kryštalizácia prestane na 62% konverzie. Konverzia, to ani úprimne neviem, čo znamená, kto viete, napíšte mi. Kryštalizovaná oblasť vybuchne, čo spôsobí masívne poškodenie SCP-682. SCP-682 sa zostavilo z vystavenia aj cez stratu končatín a orgánov. SCP-682, neviem prečo furt hovorím 082. Aj to je jedno zaujímavé SCP. A Fernand Kanibal, ale to si dáme inokedy. Započne s regeneráciou a tvrdí, že sa pokúsi zabiť a zožrať všetkých zamestnancov prítomných u udalosti 682-18. SCP-682 sa zdá byť imúnne voči SCP-409. Použitie ďalších SCP objektov k zničeniu SCP-682 musí byť napred otestované na vzorkoch SCP-682 pred plným testovaním. V súlade s doporučením doktora VIS dokument 26B-6 si doktor vyžiadali použitie SCP-689 na SCP-682. Nad žiadosťou uvažuje, tam je cenzúra, inak to doktor, tam tiež sú cenzúry na menách. Neviem, čo je SCP-689, niekedy si ho určite dáme, ale nepočítam, že v blízkej dobe. Dr. Gears navrhol použitie SCP-182, to tiež neviem, čo je, kto viete, môžete mi napísať, ako spôsob komunikácie s SCP-682. SCP-182 vyjadrilo neochotu a odmieta vstúpiť do zadržovacieho komplexu SCP-682, pokiaľ si nemôže vybrať. Záznam pokusov o zničenie. Aha. Dobre. Toto niekedy preložím a dáme si to inokedy, lebo to ani preložené není. Dobre. Ideme na naše druhé SCP a tým je SCP-169. Objekt. SCP-169. Trieda objektu Keter. Inak toto je krátke. To by malo byť Leviatán, to by malo byť niečo morské, takže uvidíme. Špeciálne zadržiavacie procedúry. Vzhľadom k veľkosti SCP-169 není možné ho zadržať a patrne nikdy zadržané nebude. Na Zemi nie je štruktúra dosť veľká či silná, aby sa... Čo? Pardon, mám trochu problém s prekladom. Aby ho bola veľká... Pardon, ale neviem toto preložiť. Aby jej byla z toho pojmu. Není proste na Zemi dosť veľká štruktúra, aby ho bola schopná zadržať. Poloha SCP-169 není presne známa. Satelitné snímky a analýzy nepresnosti v zemskej obežnej dráhe nič menej indikujú prítomnosť SCP-169 na juhu Atlantického oceánu. Pravdepodobne okolo výbežku Južnej Ameriky VIS dodatok 0-20. Všetky satelitné snímky ukazujú pevninské zmeny vytvorené SCP-169. Musia byť získané a zničené poverenými agentmi. Popis. SCP-169 je patrne morský členovec ohromných rozmerov, známy v námornom slengu a v súlade s ľudovou slovesnosťou ako Leviatán.
dlhou dobou bolo považované za pouhý mýtus. Do chvíle, kedy bolo dňa, tam je cenzúra, SCP-162 detekované mobilnou údernou jednotkou Gamma 6. Behom vyšetrovania paranormálnych aktivít okolo súostrovia súradnice J.S. ZD, tam sú cenzúry, to neviem čo je. Behom vyšetrovania I6 zistil doktor, najskôr si myslel, že ide o pohyb spôsobený neobvykle rýchlým kontinentálnym driftom. To ani neviem, čo znamená. Kto viete, napíšte do komentov. Prieskumná misia prevedená USS, tam je cenzúra, zistila, že súostrovie sú v skutočnosti výčlenky kameňom podobným plátom zakrývajúcim enormnú organickú entitu. Nadácia bola okamžite privolaná kvôli zhodnoteniu možnej hrozby. Doktor a doktor I6 _0421 odhadujú, že dĺžka tela SCP-169 sa pohybuje medzi 2000 až 8000 kilometrov. Dobre. To je jak zo Slovenska do Ameriky zhruba. To je jak planéta pomaly. No to asi nie, ale... Jak sa to môže vôbec zmestiť do oceánu? No to je jedno. Pokračujeme. Stvorenie podľa všetkoho existuje už od Prekambria. Prekambrium je obdobie vývoja Zeme, kto by nevedel. Ešte pred dinosaurami bol Prekambria, takže je to staršie ako dinosaury. Žiadni ďalší zástupcovia tohto druhu neboli nájdení. O spôsoboch na zvykoch SCP-169 sa vie pramálo. Práve ako o jeho rozmnožovacích schopnostiach, až sú vôbec prítomné. Zdroj potravy ani domovskej lokalite, až voľakú vôbec má. Po prieskumoch SCP-169 čaká na schválenie. Povšechný, to neviem úprimne preložiť. Ja si fakt ospravedlňujem za ten preklad, ale není som Čech, takže neviem. Súostrovie známe ako ostrovy, tam je cenzúra, bolo historicky neobývané, tak. Bolo všem zabrané, cenzúra, roku 17, cenzúra. Po predaní nadácii boli obyvatelia evakuovaní pod zámienkou zvyšujúcej sa hladiny oceánu, pretože súostrovie zostalo nad hladinou po niekoľko tisíc rokov. Jakákoľvek zmena hĺbky SCP-169 by mohla skončiť zatopením celého súostrovia. SCP-169 sa pohybuje nízkou rýchlosťou menej jak 1 km za týždeň. No, úprimne, aj na to, až to fakt má tých 2000 až 8000 kilometrov, tak aj ten menej jak 1 km za týždeň je extrémna rýchlosť. U takto veľkého tvora. Pokračujem. Ale nezdá sa, že by bolo nejako ukotvené. Metóda pohybu je neznáma, pravidelné seizmické otrasy indikujú dýchanie jeden raz za 3 mesiace. Aha, takže sa nadýchne jeden raz za 3 mesiace, dobre. Čo spôsobuje iba menšie zmeny v teréne ostrova. V čohož môžeme usudzovať, že je súčasný stav stvorenia latentný. To tiež neviem, čo znamená. Kto viete, ja tieto vedecké slova moc nepoznám. Dodatok 0-20. Roku 199, posledné číslo je cenzúra, detekoval Národný úrad pre oceán a atmosféru
Americká vedecká agentúra nemala povedomie o existencii a činnosti nadácie. Nízkofrekvenčný zvuk vychádzajúci z miest okolo, tam sú cenzúry, SD približne cenzúra kilometrov od juhozápadného pobrežia Južnej Ameriky. Aj cez najlepšie úsilie utajeného agenta IA pomočka 1522 IA sú by the way spravodajskí agenti Intelligence Agency. Kto by nechápal. Prenikli správy o zvuku do médií a získali značnú pozornosť. Nadačná analýza odhalila, že zdrojom hluku bol masívny podmorský organizmus a SCP-169 bolo označené za možný zdroj. Neboť jeho hlava sa nachádza bližšie zmienenej lokácie. Zvuk tak potvrdzuje hypotézu I6-0421, že SCP-169 dosahuje obrovských rozmerov. Budúci pokus vedeckých či civilných tímov o odhalenie zdroja zvuku musia byť za každú cenu zastavené. Inak, toto mi príde veľmi zaujímavé, pretože tento zvuk prenikol do médií. Je pravda. Vedci, a koniec nadácie, ho nazvali Bloop, čož Bloop je niečo iné. Takže hej, toto je pravda s týmto zvukom. A tu máme nejakú fotku. Frekvencia 0Hz, 50Hz. Toto neviem, čo znamená, možno to je voľaký zvuk, alebo toto neviem pri mne. A teraz sa vrhneme na SCP-2122. Musel som ho preložiť na dvakrát, potom skopírujem zbytok tohto textu a dám to do prekladaču. Pretože keď som to skúsil preložiť celé, mi to dalo, že počet znakov presahuje 3900 a to nemôže byť. Pardon. Takže, objekt SCP-2122. Toto je dokonca v slovenčine, takže nebudem sa musieť trápiť s prekladom. Potrápil sa prekladač. Inak prekladám to normálne, proste Google prekladač. Trieda anomálie. No, safe, alebo bezpečná. Bezpečná znamená, že nevyžaduje žiadne špeciálne postupy. To som hovoril v minulom videu, prebereme si to inokedy. Špeciálne zadržiavace procedúry. Ja tu budem hovoriť procedúry, tí slova si budem upravovať. Budova obsahujúca SCP-2122 bola získaná nadáciou a označená ako Site 48. Miesto, ale znie to divne. Používanie SCP-2122 bolo prerušené. Prístup k SCP-2122 je odmietnutý všetkým zamestnancom mimo pravidelnej údržby. SCP-2122-1. OK, toto mi príde veľmi zaujímavé. Malo by to byť popisované ako čierna diera. Inak, kto by sa pýtal, ako som sa k tomuto SCP dostal, tak pozeral som jeden americký kanál, alebo anglický, SCP Animation and Explains, ktorý vlastne tiež robí takto záznamy, ale po anglicky. A toto mi prišlo zaujímavé, nie je to také dlhé, takže som si povedal, že to preložím do slovenčiny. Popis SCP-2122 je vyšetrovacia miestnosť na Site 48, predtým Redacted, cenzúra. V miestnosti je integrovaných niekoľko anomálnych elektronických zariadení, spoločne označených SCP-2122-1. To je vlastne, čo tu písali, že je údržba. OK. SCP-2122-1.A je fluorescenčné svietidlo pripojené k stropu SCP-2122. Väčšina personálu hlási silnú averziu k priamému pohľadu na SCP
2122-1-A. Inak, ak viete, môžete mi napísať, čo znamená silná averzia, to ani ja neviem. Dokonca aj pod nátlakom. Hoci to nebolo zopakované v testoch zo subjektmi triedy D. SCP 2122-1-B je nástenka s LED rozmermi 0,5 metra krát 0,4 metra pripevnená k stene SCP 2122, kde je zariadenie, keď je zariadenie aktívne, zobrazuje oficiálne insignie nadácie. Pokusy o zmenu tohto zobrazenia bez poškodenia zariadenia zlyhali. SCP 2122-1-C je zariadenie s rozmermi 2x3 metra krát 1 meter krát 0,7 metra, ktoré sa nachádza pod stolom v strede SCP 2122. Rozsiahlou analýzou sa nepodarilo identifikovať jeho účel alebo spôsob fungovania. Napriek spotrebe 80 kW výkonu pri činnosti objekt nepotrebuje teplo ani zvuk. SCP 2122-1-D je pár slúchadiel zjavne unikátnej výroby pripojené k SCP 2122-1-C pomocou napájaného kábla. SCP 2122-1-D nemá žiadne prostriedky, ktorým by sa dal poskytnúť zvukový vstup. SCP 2122-1-D však produkuje pri nízkej hlasitosti pri aktivácii silne skreslený zvuk. Tak. Primárne anomálne vlastnosti SCP 2122 sa aktivujú, keď sú prítomní presne dva jednotlivci. Dvere sú zatvorené a SCP-2122-1 je napájané a funkčné. Jeden jednotlivec, označovaný ako vyšetrovateľ, musí byť zamestnaný v dostatočne silnej organizácii 1, ktorá využíva SCP-2122. Počas svojho zamestnávania druhý jednotlivec, tu vypočúvaný, nesmie používať SCP-2122 počas svojho zamestnania. Toto mala byť nejaká čierna diera, je to trochu sus. Ja idem len preložiť zbytok toho textu. Zvláštne. Pokračujeme. Keď je SCP-2122 aktívne, stane sa úplne nepreniknuteľným pre všetky fyzické sily, žiarenie, zvuk a tak ďalej. Znútra aj zvonku. Takže pozorovanie a vniknutie nie je možné, kým sa vyšetrovateľ nerozhodne otvoriť dvere. Vyšetrovateľ sa stane schopným vedomej zmeny reality v rámci hraníc SCP-2122, pokiaľ SCP-2122-1 zostane funkčné a vypočúvaný bude nažive. Povaha zmien, ktoré je možné vykonať, je obmedzená iba znalosťami a predstavivosťou vyšetrovateľa, ako aj neschopnosťou zväčšiť vnútro SCP-2122. Toto je čierna diera, to mi príde trochu zvláštne. Obsah schopnosti ohýbania reality vyšetrovateľa v rámci SCP-2122 je obmedzený akoukoľvek formou zodpovednosti za akcie vykonávané SCP-2122. Zahŕňa to, že predmetné činy podliehajú oficiálnemu preskúmaniu, verejnej mienke
a akejkoľvek inej zodpovednosti za dôsledky týchto činov. Prítomnosť akéhokoľvek druhu aktívneho záznamového zariadenia tiež bráni týmto schopnostiam. Výsadné právo dosiahnuť určité ciele má vplyv na schopnosti vyšetrovateľa len do tej miery, do akej predpisujú konkrétny postup. Keď je splnená ktorákoľvek z vyššie uvedených podmienok na zastavenie aktívneho stavu SCP-2122 a všetky materiály v ňom vrátane vyšetrovateľa a vypočúvaného sa vrátia v stavu, v ktorom boli pred aktiváciou. Okrem prípadu smrti ktorákoľvek strana, akékoľvek spomienky alebo dokumentácia udalostí, ktoré sa odohrali, však zostanú. Takže toto bol náš dnešný posledný záznam o SCP-2122. Príde mi to divné, že je toto popisované ako čierna diera, pretože ja v tomto osobne čiernu dieru nevidím. A aby ste mi verili, tak malo by to byť ako... No vidíte, black hole, ako... Ja v tomto fakt nevidím čiernu dieru. Ale OK. Je to cool. Je to husté, takže hej. To bol náš dnešný posledný záznam. A ja sa s vami na dneska lúčim. Zajtra bude samozrejme ďalšie video, vyberiem nejaké ďalšie záznamy. A uvidíme sa na budúce. Hej, takže zatiaľ dovidenia.